Vedel si, že ty a tvoja banka hovoríte dvoma rôznymi jazykmi? Keď ti banka zavolá a povie Príďte si k nám aktualizovať vaše osobné údaje, v preklade to znamená príďte, aby sme vám konečne zasa mohli niečo predať. Presne toto sa stalo jednému môjmu klientovi. Prišiel do banky, vybaviť formalitu a odchádzal s ďalšou životnou poistkou. Úplne zbytočnou, lebo jednu už mal. Bez porovnania, bez vysvetlenia, len preto, že sa to práve hodilo banke. Zamysli sa, pre koho pracuje bankový poradca? Pre teba alebo pre banku? Povie ti bankový poradca, že tuto vo vedľajšej banke majú produkt, ktorý je pre teba výhodnejší? Ako nezávislý finančný poradca nemám iba jediný produkt alebo značku. Mám celý trh a preto hľadám riešenia šité na mieru podľa toho, čo práve potrebuješ. Mal si aj ty podobnú skúsenosť s aktualizáciou osobných údajov v banke? Napíš mi do komentára, ako to dopadlo.